Krátka, schválne, či si pamätáš, kedy sme začali predávať tento projekt? No, mne sa zdá, že to bolo tak na jeseň, presne ako teraz, keď si ma sem zobral poprvýkrát, 2 roky. Je to už vyše 2 rokov, no a konečne sa blížime do finále. To znamená, že ideme podpisovať kúpne zmluvy a budeme odovzdávať tie byty. Super, a ja poznám hneď niekoľkých majiteľov, ktorí sa už nevedia dočkať svojho nového bývania. Developerský projekt Lely's Door, v preklade Zlatá ľalia, sa nachádza pri dobre známej Astorke, odkiaľ majú Košičania všade blízko. Keby sme sa vrátili v čase, prvé video vznikalo, keď 24 prémiových bytov bolo ešte len na papieri. Neskôr sme sem chodili na stavbu na kontrolné dni a sledovali, ako sa červené tehly menia na nepoznanie. Diera na výťah, dispozície bytov aj schodiská. Veľakrát sme nezaháľali a tiež sme priložili ruku k dielu. A dnes sme tu zas. Rozdiel je však v tom, že všetkým bytom našiel už Erik Tobiarčík nových majiteľov. A väčšina z nich sa sem do mesiaca nasťahuje. Gratulujeme. Rise up from the ashes. You got a secret.